Zdravím, moje meno je Marko Pleva a som zakladateľ detailingového štúdia Detailcar v Stupave. Venujeme sa primárne renováciám automobilov, keramickým ochranám a ochranným fóliám. Dneska si povieme trošku približiť ochranné fólie od Cliff Design. Cliff Design je americký výrobca ochranných fólií, ktoré fungujú na báze TPU, čo je v podstate termoplastický polyuretán. Určite ste počuli o wrapových fóliách, ktoré dokážu zmeniť farbu auta, no lak skutočne neochránia. Na druhej strane, folie od Cliff Design sú termoplastické a ochránia vaše auto pred poškodením škrabancami, poškodením od kamienkov, nejakými drobnými nárazmi na parkovisku, no aj keď sa na vás niekto naštve, tak poškrabaniu kľúčov či poškrabaniu nechtov. Termoplastický uretán funguje na veľmi jednoduchej báze a teda pod vplyvom tepla sa dokáže zacelovať a má samoregeneračné vlastnosti.